Vítej pri ďalšom videu, kde budeme riešiť úlohu číslo 27 z testu testovanie 9 z matematiky z roku 2019. Sieť na obrázku je tvorená s hodnými rovnostrannými trojuholníkmi. Zhodou okolností, alebo tak spomeniem, že tá mriežka tých zhodných rovnostranných trojuholníkov sa volá izometrická mriežka. A teraz otázka znie v tomto teste, ktorý zo štyroch zvýraznených útvarov má najväčší obsah? No, to je asi najľahšia úloha zo všetkých, pretože nepotrebuješ absolútne nič počítať. Stačí ti proste vedieť počítať od 1 do 20 možno. Úplne v najjednoduchosti, keď si to načrtneš, nemusíš úplne presne, ide o to, že musíš zachovať správny počet. Hej, tu sa nesmieš pomýliť. Nesmieš sa pomýliť v náčrte. Respektíve, nemusíš možno robiť aj náčrt, stačí to vybodkovať v tom teste a to spočítať. Ja to urobím ako náčrt, aby to bolo lepšie vidno. Aby to bolo lepšie vidno, lebo na tom malom papieriku to asi nebude až tak dobre vidno, lebo nebolo by. Čiže ja som teraz už urobil zlý náčrt, lebo som netrafil dve strany. Dva rohy som netrafil spolu. No, tak ešte raz. Takto. Tak. To má ísť do toho istého rohu. Dobre. Teraz tu máme kosoštvorec. Ide o to pri tejto úlohe, že musíš len vedieť, ktorý pojem čo znamená. Čo je lichobežník, čo je kosodĺžnik, čo je kosoštvorec a čo je trojuholník. Predpokladám, že ti to nejaký veľký problém nerobí. Len to treba spomenúť, aby bolo všetko jasné. Hej. A ak to nevieš, nevadí. Dá sa to naučiť. A ešte tu máme trojuholník. Ten má 1, 2, 3. Raz, 2. 3, raz, 2, 3. A dole má raz, 2, 3 časti. Takže to pospájame teraz. Takto. Takto. A takto. No. Takže toto je lichobežník. To je lichobežník. Toto je kosoštvorec, lebo to je štvorec, ktorý je skosený, má obidve strany rovnako dlhé. Toto je trojuholník. A toto je kosodĺžnik. Lebo to je obdĺžnik, ktorý je skosený. Nemá 90 stupňové hrany. Čiže to je ako keby A, B. Tieto sú rovnobežné, aj tieto sú rovnobežné. V podstate kosoštvorec je len špeciálny prípad kosodĺžnika, kde jedna strana je rovnako dlhá ako druhá. No, ako vyriešiť tú úlohu, že ktorý zo štyroch zvýraznených útvarov má najväčší obsah? No jednoducho. Predpokladajme, že jeden trojuholníček, ten malý, má obsah 1. To je jeho obsah.
A teda ich stačí len spočítať. A keď ich počítaš, tak si nerob bodky, pretože sa stratíš pri väčších číslach, ale píš čísla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Čiže obsah tohto je 16. Lichobežník má 16, kosodĺžník 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Kosodĺžník má 16, rovnako ako ten lichobežník. Ono to vyplýva z toho, že keď si zrátaš jednu túto stranu, koľko tu je priesečníkov, sú tu 4, koľko ich je tu? 1, 2, 3. Ale zároveň, keď pridáš tento jeden maličký trojuholníček sem, že ho tam preklopíš, tak tiež tu vzniknú 4 tie hrany a hore vzniknú 2 vnútorné, 1, 2, tak je to to isté. Hej. Tie majú ten istý obsah. Poďme zrátať kosoštvorec. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Kosoštvorec má obsah 18, zatiaľ vedie. A trojuholník 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Takže 18 je najväčší obsah a to bude kosoštvorec možnosť C. Čiže ako správnu odpoveď pri tejto úlohe zadáš možnosť C, že to je práve kosoštvorec a máš hotovo.